Čau bikery, zdravím z nového dielu Bike Mission a dnes si prejdeme spolu zákruty, klopené, neklopené, všetky veci, ktoré by ste o nich mali vedieť, aj keď je pri zákrutách toho pomerne veľa. Je tam pár kľúčových vecí, na ktoré musíte pamätať, musíte nad nimi rozmýšľať a ak sa ich naučíte robiť správne, tak uvidíte, že vás to posunie úplne na nový level, takže ideme na to. Začneme od tých jednoduchších vecí. Prvá vec, na ktorú musíte dbať, je váš pohľad. Už som vám hovoril, aby ste sa nepozerali príliš na predné koleso, ale trošku viac pred seba, aby ste videli, čo vás čaká. A pokiaľ idete do zákruty, vidíte ju včas, viete si dobrzdiť, viete ju odhadnúť. A pokiaľ už ste v samotnej zákrute, veľakrát môžete vidieť u dobrých bikerov, že nepozerajú na koniec zákruty, ale pozerajú už na výjazd, tam kam sa chcú smerovať, aby ich tá zákruta tým smerom poslala, aby ste neskončili moc napravo, moc naľavo, ale presne tam, kde trail pokračuje a kde vy chcete ísť. Takže nepozeráte takto na predné koleso, pozeráte pred seba. Samozrejme, čím idete rýchlejšie, tým pozeráte ďalej. A keď už ste v zákrute samotnej, tak pozeráte pred seba, nepozeráte na koleso, ale tam, kam zákruta smeruje, či doľava alebo doprava, postupne na výjazd a už aj potom na to, kam smeruje trail. Druhá vec, ktorú si dnes povieme, už je oveľa dôležitejšia a to je vlastne celá podstata zatáčania. Vždy sa snažíme pri zatáčkach mať čo najväčší grip na prednom kolese. Vždy vám hovorím, aby ste mali čo najlepšiu prednú gumu, aby sme mali čo najlepší grip, čo najlepšiu trakciu, pretože keď vám šmýka predné koleso, to spôsobuje najviac pádov, nepríjemných zranení a tak podobne. A tie pády sú vždy zapríčinené tým, že nemáme dostatok trakcie, tým pádom nám odletí predné koleso do strany. Keď sa pozriete na vzorku plášťa, stredné štuple sú určené na akceleráciu a brzdenie, samozrejme vpredu aj vzadu, ale tie bočné, tie nás zaujímajú teraz najviac a tie nás vlastne držia v tom náklone. Veľa hobbyjazdcov alebo takých pomalších sa na tie vyslovene boky až nedostáva, ale pokiaľ ste už trošku skúsenejší a rýchlejší, tak tie boky a ich stav je veľmi dôležitý, to aby ste mali dobrú vzorku, dobrý dezen a tak podobne, pretože to je to, čo vás bude držať v zákrute. Čo je nemenej dôležité pri tomto bode povedať je, že predné koleso musíme mať zaťažené a pomerne veľa a veľa ľudí je stále nad sedlom alebo až za sedlom, čiže ten predok nie je zaťažený a veľmi ľahko sa stáva, že ho šmykne. Najpodstatnejšie je sa nebáť a dokázať ostať stať nad predným kolesom, aby bolo zaťažené, aby tá sila prichádzala a ten grip vytvárala s tou podložkou tým, že tlačíme na riaditka, tlačíme na vidlicu a na predné koleso. Tretí veľmi dôležitý bod, možno podľa mňa dôležitý, ale myslím, že naozaj je trajektória. Vôbec nie je jedno aj pri klopenej, aj pri neklopenej zákrute, kadiaľ idete. Pokiaľ máte neklopenú zákrutu, snažíte sa väčšinou robiť čo najväčší oblúk, pokiaľ je to možné, čo najviac si ju nadbehnúť, potom dovnútra a potom znova dovonku. Ak pozerávate formulu, tak viete, že tam sa presne takýto spôsob uplatňuje, kedy nadchádzate z čo najväčšieho vonku, režete zákrutu cez jej vnútro, alebo teda vnútorný polooblúk a vychádzate znova vonkom. To isté platí aj na bicykli, takýto princíp môžete použiť. Samozrejme záleží to konkrétne od zákruty a od toho, či tam nie je nejaká prekážka, pník, čokoľvek, čo tam môže byť. Čo sa týka klopených zákrut, je podľa mňa veľmi dôležité jazdiť ich od začiatku, samozrejme, ak je to tiež možné. Nechodiť do nich v strede, ale pekne od začiatku zákruty až do konca, využiť ju celú, poprípade ju spumpovať ako vlnu, pokiaľ sa dá a naozaj tá akcelerácia by bola čo najväčšia. Čo je veľmi dôležité pri klopených zákrutách, aby ste nejazdili úplne vrchom. Ja sám som s tým mal vždy veľký problém. Mali by ste jazdiť v spodnej polovici alebo v jej strede, čo sa týka výšky. Tuto máme jednoduchú klopenku, ktorú máme postavenú na trail, je približne 25, možno 30 cm vysoká. Určite nechcete jazdiť tadiaľto, pretože ak vám to tu náhodou na tejto hline ujde, letíte von stráte do stromu a je to veľmi nepríjemné, to je naozaj škaredý pád. Čo chcete je, aby ste boli v tejto časti klopenky, približne niekde tu a keď vám to náhodou trošku ujde, ešte stále máte celú túto plochu na to, aby vás udržala. Pozor, pokiaľ je v lete veľmi sucho a nachádza sa tu veľa drolu a štrku, tak nie je dobré ísť ani veľmi spodom, ale naozaj v tej spodnej časti, kde už sa klopenka začne dvíhať, nie je tam ani veľa štrku a nie ste ani na hrane zákruty. Táto lajna. Štvrtá vec, o ktorej by sme si mali dneska povedať, je rýchlosť a konkrétne jej úprava ešte pred zákrutou.
My vždy na pretekoch máme najviac rozbité zákruty na začiatku, respektíve ešte pred zákrutou, pretože to je miesto, kde skúsení jazdci a dobrí jazdci brzdia a v zákrute potom samotnej tá už je väčšinou pekná, dobre vyjazdená, hladká, pretože tam už sa brzdy nikto nechytá a tak by ste to mali skúšať aj vy. Je vám úplne zbytočné prísť do tej zákruty miliónovou rýchlosťou, kedy ledva držíte všetko pod kontrolou, keď v polovici zákruty stlačíte brzdy, vidíte pomaly a začnete šlapať. To vám strašne uberá sily, uberá vám to energiu. Musíte myslieť na to, že tých zatačok je tam nie 1, 2, je ich tam 20, možno 25. Keď pokazíte každú, tak naozaj za prvé sa narobíte, za druhé budete pomalší. Čiže veľmi dôležité upraviť rýchlosť, kľudne môžete ísť o trochu pomalšie, ako by ste boli schopní zákrutu prejsť, ale nebrzdiť v jej v polovici ani na konci, nabrzdiť na začiatku alebo ideálne ešte pred ňou. Pokiaľ je pred zákrutou veľmi rozbitý terén, rolety zvlnený, ak pre tých, čo nevedia, tak môžete nabrzdiť ešte pred nimi, aby ste práve nedostávali tak veľké rany, pretože pokiaľ brzdíte v roletách, je to o to horšie. Čiže môžete nabrzdiť ešte pred nimi, rolety len prejsť, pretriasť a oprieť sa do klopenky. Je to naozaj výborné, šetrí vám to ruky a šetrí vám to energiu. Piatu a najdôležitejšiu vec som si nechal nakoniec. To je nejaká správna technika alebo to, ako by ste mali stať. Je tam veľmi veľa vecí, poloha nôh, poloha rúk a tak podobne, ale jedna vec je úplne najdôležitejšia a už som vám určite o nej hovoril a to je to, aby ste oddelili os tela a os bicykla. Pokiaľ zatáčate, mal by sa nakláňať hlavne bicykel a nie váš trup. Najväčší dôvod je to, že potrebujete bike zaťažiť zvonku, čiže keď sa nakláňame do strany, nakláňame bike a telo tlačí z roviny, tlačí zvonku na plášte, na tie bočné štuple, ktoré sa zarezávajú do zeme. Zatiaľ, čo keď sa nakloníme s bajkom, netlačíme do bajku zvonku, ale sme rovnobežne a keď nám to ujde, tak letíte rovno na zem. Zatiaľ, čo keď stojíte takto a vám to ujde, tak maximálne spravíte drift alebo máte stále čas zareagovať, lebo telo je rovno, nie je už takto naklonené s bajkom. Možno si ktorí z vás povedia, že však to robím, to je klasika. Ale asi to nerobíš do takej miery, ako by si naozaj mal, lebo najčastejšie ľudia spravia niečo takéto a už majú pocit, že sú ako na MotoGP, že skoro píšu kolenom po zemi. Takže naozaj to možno až trošku prehnať, ten náklon sa dá spraviť veľmi veľký a potom vám z toho vidie tá technika, že vonkajší lakeť tlačí zvonku, vnútorný je vystretý, kolena smerujú v smere, akým zatáčame a ako nakláňame bike. Všetko to do seba krásne zapadne a vy nemusíte nad všetkým zvlášť rozmýšľať za jazdy, lebo je toho naozaj dosť. Takže toto je asi zo zatáčania na dnes všetko. Sú to stručné, konkrétne tipy, ktoré naozaj fungujú a verte, že ak niečo z toho vyskúšate, tak budete cítiť rozdiel. A ak sa vám video páčilo, budem rád, ak kliknete na tlačidlo odoberať, aby vám neušli ďalšie diely a budem rád, ak nám budete naďalej fandiť a sledovať videá. Čaute!